Komunálne voľby Tomášov 2018. Prečo som sa rozhodla kandidovať? Lebo chcem pre obec urobiť niečo dobré, tak ako sa mi to podarilo pred niekoľkými rokmi. A teraz mám voľné pole pôsobnosti, deti, vnúčata vyrástli a tak by som sa mohla venovať aj spoločenským problémom. V pracovnom živote som sa zaoberala ekonomikou. Prečo nezúročiť tieto vedomosti, znalosti a skúsenosti aj pre moju obec Tomášov? Hlavná priorita mojej kandidatúry je, aby som v obci zadlženosť na jednotlivého občana znížila podľa možností a to by bolo moje poslanie na ďalšie 4 roky.